Čau, zdravím vás u prvého ako takého videjka z nového kanálu TLP. Budeme tu točiť rôzne gameplaye, let's play a ešte neviem všelijaké haluziny. Bude ešte so mnou jeden môj kamoš Matej a po prípade ešte jeden a to už bude prekvapko v ďalšom videu. Toto videjko vychádza skôr ako intro, lebo intro sme sa ešte nejak k tomu nedostali. A obrazovka je preto čierna, lebo natáčam na kamere, ktorá má veľmi špatný zvuk, takže nezrejtujte ma za to, že mám rôzny zvuk. Fuj, som chorý. A v podstate budeme odpovedať na rôzne otázky, čo sa týka netu a kompletne počítaču. Budeme chodiť, my sme ako niektorí let's playery, že netočíme cez leto, takže budú sa tu aj cez leto, ale keď pôjdeme na dovolenku, tak to bude o trošku menej. Takže budeme točiť len ja, buď alebo Matej, alebo obidvaja a potom ešte ten jeden host, ktorému musíme dať heslo. Bude tu nábor na ľudí a či viac, maximálne to môžu byť 4, takže ešte jedného človeka môžeme prinúť a tým zakladám novú súťaž o miesto v našom týme. A toto je pre toto videjko všetko a budem sa tešiť, dávajte mi odbery a hlavne na tieto videá lajky. Čau!